Dámy a páni, vzbúra Európskeho parlamentu proti americkej nadvláde nad Európou naberá na obrátkach. Dohoda, ktorú uzavrela Ursula von der Leyenová, nás bude stáť miliardy eur priamych strát a na druhej strane nechráni našich výrobcov pred nátlakom zo strany americkej vlády. Spojené štáty dokonca už po oznámení tejto ponižujúcej dohody medzi von der Leyenovou a Trumpom v rozpore s prísľubom ustálenia colnej politiky zvýšili clá na stovky našich výrobkov z 15 na 50%. Okrem kresťanských demokratov a liberálnych progresívcov tento týždeň všetci členovia Výboru pre medzinárodný obchod odmietli podporiť návrh Európskej komisie na zníženie cieľ na americké produkty bez adekvátnej obdoby zo strany USA. Tie naopak zaťažili takmer 500 našich produktov brutálnym clom vo výške 50%, hoci po dohode zo Škótska, ktorú von der Leyenová prezentovala ako skvelú pre Európsku úniu, sa už nič takéto diať nemalo. Medzi týmito produktmi sú napríklad motorky alebo potraviny, mnohé výrobky regionálnych producentov, ktorí takéto brutálne predraženie nie sú schopní zvládnuť, takže museli úplne zastaviť vývoz do USA a pochopiteľne prepúšťajú. No a teraz od nás Eurokomisia žiada, aby sme schválili masívne zníženie cieľ pre americké firmy na nulu, dámy a páni, na nulu. Takže naši poľnohospodári a potravinári, naši výrobcovia aut alebo napríklad nábytku budú amikom platiť miliardy na clách a my Američanom otvoríme dvere do Korán, aby zaplavili náš trh úplne bezcolným dovozom kdečoho, čo si vieme vyrobiť sami. Ako príklad môže slúžiť sušené mlieko pre deti, ktoré vyrábame v mnohých európskych krajinách z nášho vlastného mlieka. Američanom chce Európska komisia znížiť clá o 20% na nulu. A americké firmy už majú pripravené tisíce tón, len aby ich naložili na lode a zaplavili nimi náš trh. Keď som sa spýtal zástupcu Eurokomisie, aký to bude mať dopad na našich poľnohospodárov a potravinárov a s kým z nich to konzultovali, iba krčil plecami, ale odpovede som sa nedočkal. Jednoducho, je to šialené. Američanom máme ušetriť minimálne 4 až 5 miliárd eur ročne, zatiaľ čo oni od našich výrobcov len tento rok zinkasujú zhruba 20 miliárd a ďalších svojou politikou jednoducho zlikvidujú. A najabsurdnejšie je, keď to eurokomisárka Kaja Kallasová a jej podporovatelia zdôvodňujú potrebou udržať Trumpa na našej strane kvôli Ukrajine. Lebo Trump si aj tak robí s Ukrajinou, čo len chce, ale evidentne jej nepomáha. A keby aj, nevidím najmenší dôvod, aby za to už stovkami miliárd platili zo svojich vreciek radoví občania a ich rodiny. Netuším, ako si s tým chce Eurokomisia poradiť, ale dve veci sú jasné. Von der Leyenová nedohodla s Trumpom nič a on si z celej Európskej únie robí úplnú handru. A návrh na zrušenie cieľ pre americké firmy bez účinnej ochrany našich výrobcov a našich pracujúcich v Europarlamente neprejde. Aspoň tak sa v tejto chvíli celkom vážne zastrájajú aj tí, ktorí pred 2 týždňami opäť podporili zotrvanie Ursuly von der Leyenovej v jej lukratívnej funkcii, ale zrazu jej nevedia priznameno.